Dobrý deň. Sledujete prvý aprílový magazín Devínsko-Novoveskej televízie. Pozrieme sa na deň otvorených dverí pre budúcich prváčikov na základnej škole Pavla Horova. Povieme si niečo o správnom postupe pri rekonštruovaní bytu v paneláku a spomenieme aj novelu zákona o obecnom zriadení, ktorá nadobudla účinnosť začiatkom tohto mesiaca. Mať vlastný byt, to je sen nejedného, nielen mladého človeka. Keď sa mu podarí kúpiť ho v paneláku, chce si ho prerobiť podľa vlastných predstav. No tieto predstavy musia byť v súlade s platnými predpismi či záujmami ostatných obyvateľov bytového domu, ktoré sú zhrnuté v spoločenských zmluvách a domových poriadkoch. Takéto zvuky sa čo chvíľa ozývajú z prerábaných bytov na sídliskách v Devínskej. Tu sa mení podláha, tam odstraňuje priečka. Nie je však prerábka ako prerábka. Je otázne, že aká je to prestavba, či je to iba udržiavaca prestavba, kde sa budú meniť kachličky, dlažba, poprípade plávajúca podláha, záchod, váňa. Pri takýchto prerábkach bytu nepotrebuje majiteľ stavebnú ohlášku. Ak však ide odstrániť priečku či posunúť dvere, vtedy ju potrebuje. Zájde s vyplneným tlačivom na ohlášku stavby aj s náčrtkami pôvodného a budúceho stavu na stavebný úrad, zaplatí správny poplatok 10 eur a do 30 dní dostane vyrozumenie. Tlačivo na ohlášku si môže stiahnuť z internetovej stránky mestskej časti, dostane ho aj priamo na stavebnom úrade. Pokiaľ by prišlo aj k nejakému rezaniu panelov, znamená, že by chceli niekde posúvať nejaké dvere a podobne, tak je veľmi dôležité mať aj nejaký statický posudok, lebo zrejme môže sa stať, že si to niekto spraví po 10 poschodí pod sebou. Takže preto je dôležité naozaj, aby mestská časť, respektíve stavebný úrad, mal tú vedomosť o týchto rekonštrukčných prácach. Takže je to naozaj v podstate nie veľmi komplikované. Človek príde na úrad, vypíše si tzv. Ohlášku, dá sa to robiť na ohlášku tie rekonštrukcie tak menšieho rozsahu a v prípade, že sa teda robí aj niečo s panelmi, s nosnými stenami, tak treba mať na to statický posudok. Tu nielen stavebný úrad, ale vlastne v prípade spoločenstva vlastníkov alebo vlastníkov bytov celého domu, čiže keď sú pod správcom, už je táto priečka spoločná časť domu. Čiže mal by mať z pohľadu stavebného statika, ktorý by mal spočítať nielen vertikálne, ale aj horizontálne zaťaženie a zmeny statiky toho domu. A to už musí posúdiť v rámci celého domu, kde sa aké priečky už odstránili, alebo kde aké otvory sa už urobili na základe nejakých statických výpočtov. Čiže toto všetko by mal zohľadniť. A potom ďalšia vec je s takouto statikou a s takýmto odobrením statika alebo s návrhom, ako riešiť odstránenie tej priečky alebo ako ju nahradiť, tak aby nebola celá tá priečka, by trebalo obehnúť si majiteľov, spolumajiteľov celého domu, nech sa k tomu vyjadria. Lebo v tomto prípade je to zásah do spoločných častí domu, a je to ja odstránim alebo chcem odstrániť niečo, čoho je majiteľom aj sused, aj na konci domu sused v nejakom spoluvlastníckom podieli, presne podľa LVčka. Takže už to nie je také jednoduché s priečkami alebo dokonca s nejakými stavebnými otvormi, že chcem tam vybúrať väčšie dvere, presunúť tie dvere a tak. A keď to zoberiem do úplnej absurdity, tak my sme si kúpili priestor ohraničený stenami. Naše sú okná, naše sú dvere, naša je omietka, podlaha, časť rozvodov, elektriky, teplej vody, kúrenia, ale nie steny. Steny sú spoločná časť, lebo tie steny sú tam kvôli niečomu a naozaj tam, či je to statika horizontálna alebo vertikálna, na niečo tie steny sú tam, nie sú to len tak z ničoho, pre nič za nič. Pokiaľ sú pevné, betónové, nehovorím o stenách, čo sú priečky, siporexové alebo hebelové, alebo také, ktoré v princípe nemajú nejakú
majú funkciu iba oddelenie priestoru, ale existujú tie priečky betónové, alebo železobetónové, ktoré majú funkcie aj iné, nie len to, že oddelujú jeden priestor od druhého. Preto je pri prestavbe bytu dôležité dodržať všetky náležitosti vyplývajúce zo stavebného zákona, ale i zo spoločenských zmluv spoločenstiev vlastníkov bytov. A keď už máme vybavené všetky povolenia a pustíme sa do rekonštrukcie bytu, mali by sme brať ohľad aj na svojich susedov. Je dobré, aby tieto veci boli podchytené napríklad v domových poriadkoch, spoločenských zmluvách, kde sa píše, že cez týždeň napríklad, že od 8 sa môže robiť takéto vŕtacie, búracie práce do nejakej hodiny. Nedoporučujem viac než do nejakej 6 hodiny, lebo keď už ľudia prídu z roboty, naozaj si chcú oddychnúť a nie je počuť rachotanie do 10 hodiny, kedy je nočný kľud. Ďalšia vec je sobota, nedeľa. Nedeľa by sa vôbec nemalo pracovať, v sobotu teoreticky by sa mohlo odsúhlasiť na zhromaždení vlastníkov bytov alebo na schôdzi vlastníkov bytov, že sa môže robiť napríklad o 4. Po prípade treba zobrať aj ohľad na rodiny s malými deťmi, keď vlastne oni, čo ja viem, okolo toho obeda od tej 1. alebo od tej 12. do tej 2. spia, tak aby mohli tie deti sa vyspať, aby tam nebol ten rachot, aby sa nebudili. Aby nemali nejakú paniku z toho, že tam sa niečo deje a nevedia čo. Samostatnou kapitolou je prestavba či zasklievanie balkónov. O tom, čo všetko musíte splniť, aby ste sa do takýchto prác mohli pustiť, vám povieme na budúce.